Vyjebaná skurvená MP9 pojebaná! Pačne mňa stojí iba kus kokota. Si. Ja viem, že som, ale ty by si tiež mal zavrieť hubu, kamarát. Malý žebráčik, môžeš ešte stávaný jak mangalička vyjebaná. Kompaktná mangalica, kurva, drž hubu. Kávo je stávaný jak one by one Lego brick, ty koko, drž hubu, Vládko. Musíš takto, Vlado. Na skautku? Že pošuje ma! Na kedy kokot si odišiel preč, ty žebrák vyjebaný! Tedy zomrel dokonca, neviem ja nejak. Ego ja mám teraz tak down the drain, ego do piče z toho testu driving do Tačana a vidíš toho skurveného Bognára, tak má sere ten vyjebaný štrbavý plesnivý kokot s veľkou hlavou do piče. Pipi. Pipi un kaki un pipi kakaland. Si zadrbal. Čo rozhodí ten flašník to, kámo, tak ho máme prsty zajtra. Zmizni, kámo, z tvojej mojej mučky, ty žebrak. Dobre, Dominik, dajte normálne zhor. Vlad zahrám len vtedy, keď chytí najväčšiu pičovinu, prísam, že keby do hry pridajú dildo, tak on si mu jebe celý tým. Kuby zás tu není, brdo, Kumy si honí kokot a prostě kapustený Discord. Hej! Furt som dobrý. Žebrák vyjebaný. Ešte hovor, kámo, na Ďuriho, nech neprá pičoviny o tebe, však ja budem sám o tebe vyprá pičoviny, more. Dobre. To aj nehráme, ty kokot, ešte nechcie, dobre, ty. No, však už ma nerví. Štrbavý kokot vyjebaný. A sme tam nemôžu ísť ináč? Môžu nám ísť Kámo, že si to do piče, čurák vyjebaný, spinaj ty kokot. Takže hľadám, lebo 4 kútro mi zjedlo koko a ty takisto. Taký láskavý bol, si mi kúpi dneska, kámo, tie federsky, alebo ne? Piče. Ty si jaký kokot. Čo ti jebe? Kámo, Ja bol mi dart. tebe zveriť, kámo, do tvojej ruky, tvoj vlastný život je, kámo, akože riskantné. Ne, lebo sa mi stalo, zase sa mi prihodilo. Dominik, žebrák. To je prostě normálka. On je v rúmke a on prostě chlapec sa napojí, poví čaute a drží hubu tady 3 hodiny v kusi. To teda vytáčame na tebe. Ja som Na dal opne 90. by si modržia pič napríklad, ty žebrák skurvený. To je jebohlav z lesa, vyjebaný. Radšej svojk je kurva nekonečný, tebe jebe? 6 svojkov, ty kokot, alebo čo? Som si dozrel kilo plesivého mesa, ty si prostý kokot. Jebaný kokotský hajzel. Jo, ty si homoš, ty je ty vyjebaný kokotský kokot. Ty si debil, ježiš. Ja som, kámo, tak tragický, že to je insane do piči. Pak už, kurva. Kde si ty piče? Prosím, na Beťo nášho, po piči, Ďuri. Kámo, výborný si ináč. Kokot, skurvený, zdochni. Žumpa vyjebaná. Ja sa tam to máš, ty hajzl. Tak nevyzerá môj otec, ty hanobník. Ty to nemáš pravdu, ty žebráčik. Kurník šopa, kurva! Refrak, jaj, to je náš. To čo má zase tento kokot? Jaj. Čo ti jebe? Zrám. Zrovna ty kus malého vyjebaného špiny skur, ty hajzel. Teraz pôjde CDčko, dojdem tam a ti matku zvojebem, dobre? Vy ste dvaja teplí bratia chlapci na tej vode. Čo ti jebe? Idem sa vyšiť. Beri lakva! Ty žebrák malacký, ty kokot, ty tekutý buzerán, čo máš celé parkovanie, ty hajzel, ZTP, kokotko vyjebaný. Máme tam, Dominik, a ty ty kokot! No, it's right. Jeden piči, prosím ťa, alebo sa režim ani nehráme ešte, ty kokot. No, vidíš. Sa ide zajtra volieš k zubárovi, ty buzerant. Utility, máš granáty! Dominik, drž krát!